Ahoj, vítajte pri dnešnom dieli Five Nights at Freddy's. Jednotku s mojím kamošom. Šampus Bambus ľudia, moje meno je Bambus 222. Konfero. A natáčame hru Five Nights at Freddy's 1. Tak máme to na mobil môj, počkajte, už sa mi vypína. A my si dáme hej a ideme si lehnúť na posteľ. Ups, nejaký balík tam bol. A ideme hrať, takže dáme new game. A tu nejaký plagátik je. No, tak čakaj. sa hrajte. Dáme to na kameru. Počkaj, ja nič nevidím. Čakaj, ja nič nevidím. Či nie? Nie? Tak. A nameraj to na tú kameru. Dobre. Tak. Tu sme. Toto je naša izbička stražiaca, musíme strážiť, Kancelária. aby nás nezabili. Kancelária. Tu vám nejaký typek volá. Ako ste mohli vidieť? Ako ste mohli vidieť v trojke? Dobre, všetci sú na meste. Ako vie? Fox je na meste, dobre. Ak vie, dúfam, že viete, že na jednotke je... daj tú chodbu. Kde je tá chodba? Na jednotke je takáto tu na chodba a na trojke je strašne podobná chodba. Hej, že Dano? Hej. Tak, všetci sú na meste a mali by výjsť až... A tu na... Vieš čo? Dakedy... Vieš čo? Mali by výjsť až od 3 hodín, takže my to strihneme. Ti ukážem. Čo? Tu na pozri, takedy tu na Freddy má dole hlavu, takedy. Takedy si trhá hlavu. Dobre? A my to strihneme do 3 ám. Dobre. Tak. Super, máme už 3 ám. Pokračujeme v hraní. Tak. Choď na kameru. Dobre, nikto zatiaľ neodišiel. Bonnie zmizne. Áno, za chvíľu zmizne Bonnie. Dáme to. Nič sa zatiaľ v peceri nedeje. Dobre. Počkaj sa po... A teraz budeme dať čo o Foxym. Ten, čo nám volá. To je Fungi. Veď? Ale on nám teraz volá o Foxym. Bonnie mal bežať. To je pravda. Ale... A Bonnie mal byť pôvodne zelený. Už máme 4 hodiny. Neviem, čo sa to deje, ale už by mali Áno, to by mala byť buď Chica, alebo Bonnie. Choď, možno už sú het. Nie sú ešte. Zvláštne. Už sa premiešňujú. Viete, diváci? Už sa premiešňujú a teraz zmizne Bonnie a on bude... Zmizol. Je tam? Kde? Není tam? Není tu? No. Tu je na chodbe. Na chodbe je. To je jak rýchlo. Oni sa vedia poletnúť, takže ten je už skoro pri nás. Lebo na chodbe. Ježiš. Chica zmizla. Nie je Chica. Bonnie sa premiešňuje. Bonnie je už u nás. Tak zavri dvere. Tu je. Nemôžeme. Až keď bude tu a ja osvietím. A ideme sa povedať na tú otrasnú kačku a máme 5 hodín. Dúfam, že nás nikto... Kačka je na meste. A za tom. Takže toto je Five Nights at Freddy's 1 a je to prvá noc, tá by mala byť najľahšia a je aj najľahšia. A toto je... A včera sme natáčali s mojím kamošom Kíkom Five Nights at Freddy's 3. Bonnie. Není v dverách. Čo sa tu deje? Teraz ťa ďubne. Tu je, vidíte, tu je. A všetci sú na mieste inak. No vlastne, 5 am. A Chica už by mala byť dávno 5. Počkajte, tam ideme. Yes! Teraz ja idem, môžem? Hej. Ty natáčaj. 2 mali. Jeme druhú noc. Tonight. Teraz by už mali viažať, takže nemíňaj mať batériou. Táto noc už je geniálne desná. A pokúsime sa dostať do 3. do 5. do 3. 4. noci. Bonnie. Zmizol. Tu no? Není tam? Nie na chodbe. Kde je? Dám ďalej kameru, lebo... Tu na je Bonnie. Tu je, ukáž kde je Bonnie.
Píš tomu každé. Tu na, stojí, lebo není vidno dvere. Stojí tu na. Hej. Tu na. Číka? Tak. Tu je zajac. Zajko, hrajko. Besný. Besný zajac. A pojď sa na Pirate Cove. Kde je pán Tu, Vítko? tu je Pirate Cove. Ho teraz zaspať do čo Foxy? Že Foxy nie... Kde je Bonnie? Skús sa povedať do dverí. Jo, tam je. Tam bol. Som ho videl. Hej, tu je. Číka. Teraz sa premysľujú. Skús zasvetiť na dverách. Už Tu je natáčame. Bonnie. Už natáčame 5 minút. No, 5 minút trvá jedna hra. 8 asi. Tu je Bonnie, nie? Tu na, zajac. Zajko, hrajko. Freddy? Zajko, hrajko. Aha, Freddy ide až v 3. noci, som zabudol. Hej. Zajko, hrajko. Zajko, hrajko neodchádza. Tu je. No, není. Není. Kde je? Neviem. Dúfam, že nie som otrasný kameraman. A ešte sa musím prepáčiť veľmi za to. Keď ho to neviem v slovách, lenže dúfam, že on to na video nebude... Dúfam, že to na video Bonnie je tu, no. Dúfam, že to na video nebude nejak hrozne otrasné. A teraz Ahoj. Dobrý. Tu je Bon. natáčame. Áno, hru na mojom mobile. Toto je Kováčiková mamka. Rýchlo. Bonnie. Bonnie je u dverách. Ja dobre. Koľko máme hodín? Hodiny až 43. Ty je Číka. Daj do kameru, musíme si šetriť energiu. Otvor dvere, až keď budeš v dverách. Musíme šetriť energiu, teraz vlastne bude v dverách. Kľudne sa dozrie, dobre. Nič kamera nefunguje. Teraz by malo ísť. Tu není. Paritko. Foxy už začína vychádzať. Pravda? Nie. Kde je Bonnie? Do dverí. Dobre. A Čika? To je jedno. Za toto ti budú dávať také lajky. Lajky. Tu je Číka na záchode a Fongej je mŕtvý. Není. On bude mŕtvý až po... Však máme 4 Vieš čo? Vieš čo? Ale Fongaja... Stále? Počúvaj, Fongaja, to je ten, čo na začiatku volá, toho zabijú až v 4. noci. V 5. už bude ten robotický hlas. Dobre, hráme. Stále tam je. To mi nechápem. 4 hodiny. 13%, 12. Daj do kameru, to nevyhráme. Zabije nás. Aspoň uvidíte, ako zabíja Freddy, to je ten medveď. Počkaj. 5 Ty si mal 2 tie postavy do tej hry. 5 mám 3. A do Angry Birds. To máš... Číka! Je v kuchyni a teraz dať na chodbe. Daj ti dať... Nesvieť! Daj ti 5 hodín, to nedáme. Nesvieť! Dnes môžeš svietiť, teraz nič nerob, možno to dáme na poslednú sekundu. Ale nesmieš svietiť! Nesvieť. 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 Nie, Freddy! Nesvieť! Foxy, dáme! Tak som to... I'm fucking shit! Ticho! Ja slyším. Ty koko! I'm fucking shit! Bože! Keď ste na ne? Vôbec som sa ne... Fucking shit! Foxy! To pí. Čakaj, vypni sa. Vôbec Fox! Dobre, teraz si kameraman ty a ja hrajem. A ja... Zlakli ste sa mi fest. Ani na Foxy nekúkame a zrazu... Ježiš, poď. Dobre, hráme ďalej. Ču? Jo, nesvieť, som o mnou stlačil. Bože, ty si sa zlakol? A
Ani veľmi nie, ja sa v jednotke vôbec tých postav nebojím. Ale ja som sa zlákol, jak neviem čo. Jak nejaká Ja kurá koň. mesa. To si dobre dal. Chceme sa dostať do tretej noci a v tretej noci už končíme. A potom pôjdeme dvojku hrať. Nie. Keď bude 3 skončíme video a ďalšie video budeme pokračovať Five Nights at Freddy's 1. Trojka, nie? Nie, jednotka. Čík. Tu je. Kurá. Koja. Keď ste? To je Foxy. Ja som sa fezlapol Foxy. Ten náš pecky ho zabil. Hej. Nie je Foxy náhodou ona? Bonnie. Fox je on. Dobre, a teraz máme kľúdik, 50 Ja minút. som sa zlákol jak kura. Jak svinia hovado. A prečo mne volá ten... Hovorí sa, že Foxy na jednotke ťa príde len pozrieť a na dvojke sa hovorí, že Foxy príde objímať. Ale to vôbec nie je pravda. Pretože má ostrý hák a môžete vypiť oči. Hej, a Foxy takto tu na sa ti zahrízne, to je pravda. To je čelný lálok. Áno. Čelný To ťa mozkový lálok. zabije? Hej, nie, čelný mozkový lálok. Hej, že papi je dieťa. Nie, papi je žena. No, keby si len vedel, Dano, že historka o Five Nights at Freddy's, jak vznikol Papit. Jedno dieťa revalo, vyzeralo tak jak Papit. Prišli 4 s maskou Foxyho, Freddyho, Bonnieho a Chiku. Ježiš, Zobrali ho ku Fredbearovi a Fredbear tomu decku odtrhol hlavu normálne. Neotrhol. Odtrhol. Zakusol mu čelný mozkový lálok. Nie, Fredbear mu odkusol hlavu. Jak. A kde Sama Bonnie? tam Číka stojí. A kde Bonnie? Není náhodou teba. Už máme 2 hodiny a 56 tých. 3 am. 3 čo v preklade 3 hodiny. Áno. Ale do obedu. Kúkaj sa. Dojdi. Nevieme, či Foxy ju zautočí. Kúkaj sa na Foxy. Tu je Číka. Foxy. Kamery na nefungujú. Do pečiť ste vrici toto. No. To je Bonnie, našťastie. Čo robíš? Musím. My dáme... Vyňame. Ňo. Ako ňa. A Bonnie. Počuješ, to Číka sa valí. S plným miliardom. Teraz Číka. Kúkni sa, že či tam Číka u teba není. To si zrobil chybu. Číka. Viete o tom, že Freddy je aktívny až v tretej noci? A vtedy akurát končíme nahrávanie. Zvláštne. Kebyže aj tu bola Číka, tak to by sme sa boli úplne posratí. A Foxy. Počkaj, nevidím, nedve tak blízko kameru. Dobre, ten je spolu. O, 5 hodín to dáme. To musíme dať 20%. Abo on jede. Tam je Číka. Ten bude tu. Nevieme. Tu je Bonnie. V sklade. Nikto. Zvláštne, ale Číka sa myslí, že prichádza. Pozri sa. Ja vždycky všetko vyhrám, mne to tak Ide. No a ja som zabudol kúkať na Foxy a ma zabila. A už máme tu 3 night. Tretia noc. 3 night. A končíme nahrávanie Five Nights. Nie, ešte hráme tretiu noc. Dobre, tretiu noc, ale ja idem, ne? Počkaj, na 3 a... Rýchlo! My sa s vami lúčime a čau čau!
Ja už som si spravila, ale my nemáme žiadne